celý díl nového videa. Dneska budeme hrať GTAčko a budeme sa snažiť do 5 minút najviac utiec policajtom. Môžeme ísť na to. Dobre, takže idem prvý a idem skúsiť najviac policajtov, takže ako prvé tu potrebujem niekoho zostrieľať, aby po mňa išli policajti. Policajtov. Že sa ísť po mne policajti. Už idú po mne policajti, takže som chill. Rozoberiem nejaké dobré auto. Musím sa najrýchlejšie utiecť s policajtom. Ktorý, ako vidím, už idú po mne. No, prečo hráči? Hráči tiež hrajú. Ja som... Au! Prvýkrát som išlo zomrel, sa mi nepodarilo. Máš za to, zabil si tetušku, chudierka teta. Už idú po mne policajti, to je dobré. Bohadáme zase hráč. Policajta! Sme chceli. Do 5 minút sme ešte nestihli. Prvýkrát ma zabili, takže ani raz som neutekol. Myšlo, možno ty to vyhráš. No aby som dobré policajtom. No a ja, keď ma nebudú hráči. Utáť auto. Ojo, najlepší driver na svete. Tak ale že hráč tam bol. Ale veď on ide kúpiť si auto. Jazdím dole. Na serete už, kámo, tí policajti. Na dole tam jazdiť policajti. Ja idem takto krížom. Možno ja učím policajtom tým, že prídem do garáže. To bude nový triček. Môžem ísť. Kvôli policajtom chceš povedať. Čo sa tu schol? Nevšimli si ma! Všimli už. Už si ťa všimli. Do pitvola. Ani raz som zatiaľ neutekol. Máš ešte jeden, no toto je ten posledný pochod, potom ja idem. Ešte 30 sekúnd. Do prdele, ja sa tu nechám zabiť. Ešte 20, ešte 20 sekúnd. Nechám sa zabiť. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja si idem asi nejaké autíčko zobrať. Stoj! Nechcel, sorry. Lešku som nejakú zoberal, nejaký neger, ja to zastrelím. No, ja to zastrelím. Takže musíme niečo zle urobiť, takže toto urobíme. Musím zavolať policajtov. Nemusím. A už idú po mne. To som nechcel. Ahoj človeči. Už nešieš. Ty máš utiec, nie aby ťa videli. Ahoj, to im urobím. Takže poď na. Oj! Máte pekné autíčko, viete o tom? Preto už vaše auto neexistuje. Ahaha! Mám ešte jeden pokus. Vyzerá litičky. Pozrite si, ako náš interiér vyzerá. To je extrémne dobré. Každý interiér. Wow. Na tom tento volant. Volant si pozri. A pozri si to okno, to som si iba otvoril. Vidíš, aha, aké tam je? Pozri sa. A už je doplne aj policajti. To som nechcel. I'm a lollipop, this one. Aha. I'm a lucky dinosaur. Poď preč. Po mne strieľajú. Ja by som chcel motorku. Motorka je pre mňa najlepšia. Ešte? 3, 2, 1. Odveta.
Že tu po mne policajti. Tam je nejaký svinia. Berú toto Ferrari. Počkaj, idem sa pozrieť, tí policajti. A jak si ma nevšimli. Moje Ferrari je rozbité kvôli vám. Naskoky, keby som letel. Aha, pozeraj. Tak to není ono. A teraz ma nechytia. Toho jelenia. Máme jelen. Aha, jeleninu máme. Ne, nie, ja nechcem ísť niekoho v záhrady. Dobre, tak som schovať niekoho v záhrade. Idem sa robiť, že som záhrade človek. Prvýkrát si utekol. Prvýkrát som utekol, lebo som niekoho v záhrade, tak sa neráta. Počkaj, idem zobrať toho jelenia. Máš tam teraz presne druhú minútu. Nepozeraj sa na to. Počkaj, idem sa pozrieť na toho jelenia. Aha, jeleň. Ti kopnem do hlavy, jeleň. Tu máš za to. Čo si zase robil? Aha, ti by rozbil Ferrari, ty. Teraz si kúk na tú kávu, ťa upečiem zaživa ťa upečiem, vole. Idem sa upieť zaživa, ak nezabijem sa. Bum, to čo som spravil? Do prčic. Počkaj, som to viacej rozhodol. Vidíte, krásne upečený jeleň. Máme krásne upečeného jeleňa, práve upečeného. Dobre, idem si brať svoje Ferrari. Z pece. Priamo z pece. Aha, dobre, Mičko, ďakujeme. A ideme. Ten čas, však Maťo. Počkajte. To môžeš ti Ferrari. Prečo po mne nejdu? A policajti sú za mnou, ty kokos. Dobre, nemám to zabiť. A Mičko. Ahoj. On na vezie. Tak prídu. Ja tu mám Ferrari. Mám len. Na tej javnici som bol, ja tam nie. To bolo pekné auto si. Zobeď ho, nadiktuj. Tak prvé kolo je minúta. No mám rýchle auto. Dobre, choď na tú diaľnicu teraz. Ja som. O, díky! Ja teraz. Ja kamo, dáš preč tú vodu, ja nevidím cez. Zase mi dali bus policajti. Keď dostane vodičák. Zoberám. Za mnou sú policajti. Takže lidičky máme ešte jednu challenge. Kto sa najviac zabije do 2 minút, ten vyhráva. Ok, ideme na to. Ja sa zabijem takto. Little bubble. Ako som sa nemohol zabiť? Ako som sa nemohol ešte zabiť? Máte koľko si? Zabite ma, prosím, zabite ma. Zabite ma, zabij ma. Ja ti buchnem do auta, no to by si ma nezabil. No zabij ma. Zabij ma, ty ma zabij prvý, ty ma zabij. Zabij ma. Zabij ma, veď ma zabij. Zabij ma proste. Klas, zabij ma. Prečo zabijem, lebo ma ty nechceš zabiť. Ja sa ním utopiť, ja neviem prečo.